Natáčanie. Nie je koža od hadu. Je to koža od hadu. Ozaj, to je koža od hadu. Padni, že mi ho z neba. Reálne koža od hada. Tu navideli. Aha, koža od hada, počkaj. Had. Chyť. To je koža. Fuj, to je hnusné. Chodíme na... To si bereš? To je, neviem. Artefakt. Auto. Skryme sa dole, keby išlo, hej? Iba si Tak ľahníme. ale nič nerobí, no? Iba si ľahníme, to je toto. Iba na čo, že to nič nerobíme, to nie je. Ale stále tu neprejdeme, viete o tom. Ozaj? Musíme ísť stade. Ozaj sú medvede tam? Nie, stále tu poď. Prečo? Lebo to neprejdeme. Prečo? Tam sú kriky. Ja som medvede. Keď tu tam medvede, tak tam asi nestanujem. A tak on to malo, no to je... No, sa ti zdá malý. Lebo vidím na druhú stranu. No prejdi. Kubo, my ideme stále to nejak normálne. No, veď to... Pozor na pletivo. No, stále to chodí. Natáčaš? Hej. Dáme to na YouTube potom. No poď. Nie, že ma zahodíš. Aha, vidíš? Bunker. Kde? Tuto pred nami. To je váš? Hej, Jasne. never. Fakt? Hej, tu sme stanovali. Poď, Kubo. Tu ste spali. Nie v tom. Stán sme mali. Ale spali sme ozaj tu. Mám aj fotky, aj videá. Sme si hotdog robili. Čo si si? Hotdog so surovou párkou robili. Ale sa bojím, že čo si si? Hotdog so surovou párkou. Jau! Ozaj sme tu stávali, vieš koľko? No. Rok to tu už máme, možno. Rok nie. 7 mesiacov. Pozri sa, Nuka. Sice je tam bordel tam je, lebo sme tam dlho neboli.